Vedeli ste, že pokiaľ nemáte príliš úrodnenú pôdu do hĺbky, môžete sadiť rajčiny aj pozdĺžne? V takom prípade sa priesada nezasadí kolmo nadol, ale položí sa vodorovne do plytkej jamy a stonka sa mierne zakrie zeminou. Ak je priesada dlhá, je vhodné jej spodné lístky odtrhať a tiež zasadiť pod zem. Vytvoria sa z nich potom nové korene, vďaka ktorým bude celá rastlina viac vyživovaná. Je potrebné orientovať korene smerom na juh alebo juhovýchod, aby sa mohli dobre vyhrieť od slnka a stimuloval sa ich rast. Medzi výhody tohto spôsobu sadenia patrí rýchlejší rast rastliny vďaka lepšiemu príjmu živín a vody a lepšie zakorenenie v hornej teplejšej vrstve pôdy, kde je viac kyslíka. Rastlina bude tiež stabilnejšia a lepšie bude odolávať vetru aj záťaži plodov. Nevýhodou môže byť zložitejšia manipulácia pri sadení. Je teda potreba dať pozor, aby sme nezlomili stonku. Rajčiny zakrieme priepustnou pôdou, ideálne kompostom, aby sa korene nepodmáčali alebo naopak rýchlo nevyschli. Miesto môžeme zamulčovať napríklad posekanou trávou, ktorá zabezpečí vlhkosť a zároveň aj ďalší prísun živín.